Vítam vás vo Wellstar. Pri mne môžete vidieť Zitu Debreceni, ktorá je známa ako medzinárodná módna a fitness modelka. Okrem toho je Zita veľvyslancom značky Bias. Dnes vám spoločne predvedieme nový revolučný systém, ktorý teraz začína svoju cestu po celej Európe. Odhalíme pred vami tajomstvo štíhlej postavy celebrít a hviezd. A aj to, ako môžete dosiahnuť pomocou Bias Perfection systému jednoducho a pohodlne požadovanú telesnú hmotnosť, taktiež ako sa môžete zbaviť nepríjemných tukových vankúšikov na problematických partiách. Venujte nám pár minút pozornosti, aby sme vám v dvoch častiach predviedli Bias Perfection systém. V prvej časti sa bude jednať o zložkách rôznych výrobkov, ako aj o tom, ako bude účinok kompletný v rámci Bias Perfection systému. V druhej časti vám predvedieme, ako sa má používať v praxi, aby ste sa úspešne zbavili nadbytočných kýl. Začnime teda s prvým bodom, s Bias Bodylifterom. Bias Bodylifter ako prvý kombinuje tri také technológie, ktorých účinok úspešne testujú a aplikujú počas viacerých rokov na popredných klinikách a v salónoch krásy po celom svete. Tieto technológie sme spojili v jednom praktickom ručnom prístroji riadeným mikropočítačom. Týmto spôsobom Bias Bodylifter stelesňuje jeden mimoriadny inovatívny systém, ktorý umožňuje úplne nový spôsob, ako dosiahnuť jednoducho a pohodlne tvar postavy, ktorý si želáme. Prvú časť technologickej kombinácie aplikovanú prostredníctvom Bodylifteru tvorí rádiofrekvenčná technológia. V tejto súvislosti je dobré vedieť, že rádiofrekvenčné vlny so svojou energiou vyvolávajú v pokožke teplo. Ohrev tkaniva vyvoláva dva druhy účinku. Spojivové tkanivo v pokožke zmení pod termickým vplyvom rádiofrekvenčných vln vlastnosti tuku bunkových membrán. Zvýši sa priepustnosť membrán. V dôsledku tejto zvýšenej priepustnosti časť obsahu tukových buniek, tzv. Triglyceridy, prechádza cez membrány. Nakoniec sa tuky vylúčia prirodzeným spôsobom lymfatickým systémom. Vďaka ohrievaniu sa zmení celkový metabolizmus tukového tkaniva a tým sa stimuluje redukcia tukovej hmoty. Rádiofrekvenčné vlny zahrievajú kolagénové vlákna v hĺbke spojivových vlákien. Týmto vláknam sa zmení štruktúra proteínov, preto sa stiahnú. To znamená, že spojivové tkanivá spolu s kožou nachádzajúcou sa nad nimi budú pružnejšie. K dosiahnutiu cieleného chudnutia si vyberte z programového menu Bodyliftera program Slimming. Na liečenie celulitídy a menších problematických partií je vhodný program Shaping. Nakoľko chcete, aby bola vaša pokožka pružnejšia, program Stretching je vhodným výberom. S rádiofrekvenčnými programami je dôležité vedieť nasledujúce. Aby sa udialo cielené dosiahnutie rôznych vrstiev tkanív, čiže aby sa v rôznych hĺbkach vyvíjal svoj účinok na tukové bunky nachádzajúce sa v oblasti pokožky, je potrebná rôzna úroveň energie. Preto profesionálne zariadenia, ktoré sa používajú aj na klinikách, používajú optimálne frekvenčné pásmo rádiových vln od 300 kHz do MHz. Presne to robí aj inovatívny Bias Bodylifter. Na rozdiel od tradičných prostriedkov, ktoré fungujú výlučne iba s 1 MHz a tak sa dostanú iba do prvej vrstvy pokožky. S Bias Bodylifterom si môžete spolu odniesť domov jedinečnú technológiu vo forme mobilného ručného prístroja, ktorý cielene a hĺbkovo vyvíja svoj účinok voči tukovým bunkám a zároveň tým umožňuje pohodlnú a uvoľnenú aplikáciu. Ďalšie tri programy Bodylifteru aplikujú technológiu elektrická stimulácia svalov, v skratke EMS. V prípade týchto Bodylifter programov sa dostáva do popredia pružnosť, tvarovaná koža a krajšia postava. EMS vyvíja svoj účinok tak, že stimuluje hlboké svalové vlákna a tým sa dosiahne cielené budovanie svalstva. Väčší svalový objem znamená pevnejšie telo a pevnejšiu pokožku. Programy Bodylifter EMS-u úspešne bojujú proti typickému javu visiacej kože, ktoré sa objavia po výraznom schudnutí na oblasti brucha, stehien a ramenách. Hlavné programy, ktoré aplikujú EMS, sú Lifting a Firming. Lifting program je vhodným výberom, ak chcete spraviť niečo proti ochabnutému svalstvu na ramenách a zadku a ovisnutej koži, respektíve ak túžite po pevnejšom bruchu. Program Firming je stredný. Program Smoothing pracuje s jemnou intenzitou. Bodylifter umožňuje sofistikované použitie s jemnými stupnicami. Pre Bias Bodylifter sme spoločne s medzinárodnými odborníkmi na blahodárne pôsobiace účinky špeciálnych účinných látok vyvinuli výnimočný ošetrujúci gel.
Dôsledkom tejto spoločnej spolupráce je zložka Bias Body Firming Gelu, ktorý patrí medzi exkluzívny, po celom svete známy Liporelease špeciálny komplex účinných látok, ktorý pomáha k účinku bodylifteru ojedinelým spôsobom. Wellstar exkluzívna Liporelease formula je veľmi inovatívna, s mimoriadne tvarujúcim efektom, s výťažkom červených rias a skladá sa zo špeciálneho komplexu aminokyselín, ktorý so sebou nesie špeciálne spevňujúce vlastnosti. Zložky Liporelease na medzibunkovej úrovni zabránia tvorbe tuku, tzv. Lipogenéze, dvakrát účinnejšie ako kofeín. Ďalším účinkom je odbúravanie tukov, tzv. Lipolíza, ktorá zodpovedá takmer dvojnásobku hodnoty účinku kofeínu. V tejto súvislosti aj klinické štúdie dokazujú, že už po 2 týždňoch používania sú viditeľné znaky ohľadne zníženia celulitídy. Aby počas ošetrovania s bodylifterom pokožka vsiakla optimálne množstvo Liporelease špeciálneho komplexu účinných látok, bodylifter programy kombinujte s tzv. Mikrovibračnou metódou. Vďaka tejto masáži sa bunky nachádzajúce sa v pokožke uvoľnia a v hĺbších vrstvách pokožky sa medzibunkové priestory rozšíria, takže celkovo bude pokožka schopná prijať väčšie množstvo účinných látok. V rámci Bias Perfection System kapsuly Bias XLR8 vďaka ďalším 2 účinným látkam, ktoré taktiež disponujú skvelými vlastnosťami, optimálne doplňajú účinok bodylifteru. Prvoradou účinnou látkou XLR8 kapsúl je konjugovaná kyselina linolová, v skratke CLA. CLA skutočne účinkuje stimulujúco na metabolizmus tukov a ideálne pripraví telo na úspešnú aplikáciu bodylifterom. Druhou najdôležitejšou účinnou látkou je omega-3S omega-6 mastné kyseliny, ktoré sú zodpovedné za to, aby telo zo spotrebovaných potravín zúžitkovalo viacej živín na využitie tepelnej energie. Tento proces sa nazýva termogenéza. Telo ďalšiu energiu, ktorú potrebuje získať, produkuje rozkladom tuku. Okrem toho sa hodnotné omega-3 a omega-6 mastné kyseliny postarajú o to, aby pokožka ošetrovaná bodylifterom bola následne hladšia, mäkšia a pružnejšia. V záujme optimálneho výsledku kombinujte vždy Bias Bodylifter s užívaním XLR8 kapsúl. Nakoľko užívate ráno a večer pri stravovaní jednu kapsulu, v tom prípade užívate tieto kapsuly správne. Pre tých z vás, ktorí si stanovili cieľ, že sa zbavia od 5 alebo viac kíl, čiže chcú dosiahnuť skutočný body slimming účinok, Bias Transformation Shake je absolútne dobrou voľbou. Potom hlavnou úlohou je naozaj rýchle schudnutie. Spolu s bodylifterom a s XLR8 kapsulami sa Transformation Shake postará o to, aby sa kilá jednoducho stratili. K tomu, aby ste vedeli, prečo sa toto všetko deje, musíte pochopiť nasledujúce. Nakoľko chcete skutočne schudnúť, je dôležité vedieť, že zásadnou prekážkou pre spaľovanie tukov je jedlo bohaté na sacharidy. Súvisí to s hormónom inzulín. Inzulín si naše telo vyberie vždy vtedy, keď jedlo obsahuje sacharidy. Ako by hovorilo nášmu metabolizmu, prosím ťa, nepouži hneď živiny pochádzajúce zo stravy, najprv ich uskladňuj. Doba, kedy sa telo znova dotkne uskladňovaného tuku, je približne 1,5–2 hodiny. Množstvo sacharidov, ktoré zavádzame do tela napríklad vo forme ovocia, sladkých nápojov, sladkostí, cukrárskych a pekárskych výrobkov, alebo v podobe zemiakov, nehrá v tomto celom procese osobitnú úlohu. Čo je veľmi dôležité, najmä vo večerných hodinách spotrebované sacharidy zabraňujú spaľovaniu tukov, ktoré vyvolalo ošetrenie s bodylifterom. Aby bodylifter úplne vyvolal účinok, musíte dbať na nasledujúce. Poprvé, po 14. hodine sa vyhnite konzumácii sacharidov. Okrem toho môžete jesť toľko, koľko len chcete. Po druhé, po večeroch užívajte Bias Transformation Shake. Týmto vyvoláte v tele ďalší turboúčinok. To všetko sa môže ešte ďalej stupňovať s pomocou jednej špeciálnej aminokyseliny s kaseinom, ktorá v noci vyvolá svoj účinok a proces spaľovania tukov v noci udržiava na vysokej úrovni. Takže aj dosiahnutý výsledok bude podstatne väčší. Bias Transformation Shake s viaczložkovými proteínmi spolu s VPC80 a MPC obsahujú esenčné látky najlepšej kvality, ktoré zabránia odbúravaniu svalstva počas schudnutia a zároveň zlepšujú štruktúru svalov. Vlákniny nachádzajúce sa v Transformation Shakeu okrem toho vyvolávajú príjemný pocit plnosti. Bias Bodylifter v Bias Perfection systéme, špeciálny Liporelease Treatment Gel a Bias potravinárske výrobky, XLR8 kapsuly obsahujúce exkluzívne zložky a Transformation Shake
na seba vzájomne pôsobiacim účinkom spoločne umožňujú, aby ste jednoducho a pohodlne dosiahli požadovanú telesnú hmotnosť a taktiež sa jednoducho zbavili nadbytku na problematických partiách tela. Teraz vám ukážeme, čo máte robiť v záujme úspešného fungovania Bias Bodylifter v praxi, ako aj úspešného chudnutia. Prvý krok. Prihláste sa na stránku Webstar a používajte Webstar Vitality Coaching. Webstar vám pomôže, aby ste v správnom čase užili potrebné množstvo sacharidov, aby ste s bodylifterom dosiahli optimálny výsledok. Webstar vám poskytne užitočné informácie a stravovacie rady. Okrem toho, cez Webstar môžete nadviazať kontakty s ľuďmi, ktorých osobné úspechy a stratégie vám pomôžu k dosiahnutiu dokonalej postavy. Pustite sa do toho s pomocou Webstaru a presne si určite, koľkých nadbytočných kilogramov by ste sa chceli zbaviť počas 90 dní. Zadajte svoje stanovené ciele vo vlastnom coaching centre. Môžete tu neustále sledovať, čo treba urobiť preto, aby ste s pomocou bodylifteru dosiahli optimálny výsledok. Všetky úrovne budú určené bodmi, ktorých grafika umožní jednoduchú a transparentnú kontrolu. Týmto spôsobom môžete ihneď vidieť, ako úspešne podporiť účinok bodylifteru. Následne sa prihláste na stránku Webstaru na Bias Challenge My 90 Days to Perfection. Zhotovte si o sebe krátky klip pred, s ktorým ukážete, aký bol váš výzor pred použitím bodylifteru. Následne po 45 dňoch nahrajte druhý film na stránku Webstaru. A nakoniec po 90 dňoch aj tretí film. Ak po 90-dňovom challenge ručička váhy ukáže o 5 kg menej, zúčastníte sa automaticky žrebovania o fantastické ceny a cestovanie v hodnote 10 000 eur. Druhý krok. Prihláste sa do jedného Wellstar Beauty Style klubu. Raz do týždňa navštívte meeting My 90 Days to Perfection v jednom Beauty Style klube. Môžete sa tu stretnúť s ľuďmi, ktorí majú podobné ciele ako vy. Dodávam to podporu pri dosiahnutí vášho stanoveného cieľa na 90 dní. Každý predsa vie, že v tíme sa podstatne ľahšie dosiahne splnenie svojich cieľov, ako keď bojujeme sami. V BSC vám vlastný challenge spôsobí dvakrát toľko zábavy. Týmto spôsobom rýchlejšie dosiahnete optimálny výsledok s bodylifterom. Teraz nasleduje tretí krok. Správne použitie bodylifteru. Sledujte postup krok po kroku v záujme dosiahnutia optimálneho výsledku. Pripojte napájací kábel k bodylifteru a zložte ochranný kryt. Následne naneste dostatočné množstvo Bias Body Firming Gelu, obsahujúci Liporelease špeciálny komplex účinných látok na ošetrujúcu oblasť. Zapnite bodylifter. Stlačte gombík Power, ktorý nájdete celkom dole na konci bodylifteru. Pri ošetreniach vykonaných bodylifterom sa odporúča vždy začínať s jedným z rádiofrekvenčných programov. Z programového menu bodylifteru z 3 hore umiestnených gombíkov si vyberte program Slimming pre dosiahnutie cieleného spaľovania tukov. Pre liečenie celulitídy a menších problematických oblastí je vhodný program Shaping. Na spevnenie ovisnutej pokožky je vhodným výberom program Stretching. Následne po RF programoch použite jeden z EMS programov. Vyberte si program Lifting, ak potrebujete s vysokou intenzitou zapracovať na ovisnutej pokožke a ochabnutom svalstve na ramenách a zadku, respektíve ak túžite po pevnejšom bruchu. Ak sú nutné iba menšie korekcie, vyberte si program Firming. Ak používate bodylifter 3-krát do týždňa, medzi tým dodržíte vždy jeden deň odpočinku. Tak si vytvoríte vhodný rytmus, aby ste dosiahli optimálny účinok. Dávajte si pozor, aby ste na tú istú oblasť tela nepoužili prístroj 2-krát za sebou v ten istý deň. Pre ošetrovanie povrchu pokožky musíte stlačiť stredný gombík. Vybrať si môžete zo 6 aplikačných oblastí: rameno, stehno, zadok, boky, pás a brucho. Na obrazovke sa automaticky zobrazí doba ošetrovania vybranej oblasti. Nakoniec stlačte zase Power gombík a tým sa začne vaše ošetrovanie s bodylifterom. Počas ošetrovania pulzujúce svetlo Power gombíka zobrazuje proces. Ak chcete prerušiť ošetrovanie, tak stlačte zase Power gombík. To isté musíte urobiť, ak chcete pokračovať v ošetrovaní. Počas ošetrovania je dôležité, aby ste bodylifter držali tak, aby sa všetky 4 ošetrovacie hlavice dotýkali pokožky v rovnakej polohe. Dávajte si pozor, aby pod ošetrovacími hlavicami bodyliftera bolo dostatočné množstvo gélu. Ak je potrebné, naneste ďalšie množstvo gélu počas ošetrovania.
Ošetrovanie sa odporúča vykonávať tak, aby ste prístroj mierne pritlačili k pokožke, zatiaľ čo vykonávate krúživé pohyby o veľkosti dlane. Toto miesto ošetrujte približne 1 až 2 minúty. To znamená, že ak ošetrujete väčší povrch, ako napríklad oblasť brucha, zodpovedá to 8 až 10 násobne väčšiemu povrchu veľkosti dlane. Takže potrebujeme počítať s 20 minútami ošetrovania. Nakoniec úplne vypnite bodylifter. Stlačte zase power gombík. Následne očistite ošetrovacie hlavice, to je mimoriadne dôležité. Prosíme, aby ste na to zvlášť dali pozor. Pomocou uteráka alebo špongie zmyte zvyšný gél. K čisteniu prístroja nepoužívajte tečúcu vodu. Ochranný kryt musíte dať naspäť na bodylifter. Hotovo. Z povrchu ošetrenej pokožky odstráňte zvyšky gélu pomocou kozmetickej utierky, umyte vlhkým uterákom alebo špongiou. 4. krok. Denne užívajte Bias stravovacie výrobky. Používanie bodylifteru kombinujte vždy s užívaním XLR8 kapsúl, aby ste skutočne dosiahli optimálny výsledok. Denne užívajte pri stravovaní 1 tabletku. Tým sa začne známy turbo účinok obidvoch top účinných látok, CLA konjugovanej kyseliny a omega-mastných kyselín obsiahnutých v XLR8 kapsuliach. Zvlášť CLA konjugovaná kyselina je schopná ihneď po jedle znížiť tukovú hmotu v bunkách. Okrem toho v rovnakom čase stupňuje spaľovanie tukov v svaloch. Týmto sa zabezpečí dokonalá príprava k dosiahnutiu optimálneho úspechu s bodylifterom. Hodnotné omega-mastné kyseliny sa postarajú o krásnu, hladkú, mäkkú a prúžnú pokožku. Ak omylom porušíte sacharidové pravidlo, užite pred spaním 2 až 3 kapsuly. Dbajte na to, aby ste kapsuly užili aspoň s 2 decilitrami vody. Odporúča sa najmä neperlivá voda. Denné užívanie Transformation Shakeu, zvlášť v prvých 90 dňoch, je rozhodne dôležité pre tých, ktorí používajú Bias Perfection systém a stanovili si cieľ zbaviť sa viac ako 5 kg. Ako už viete, ak nemá telo k dispozícii sacharidy, berie si z uskladnenej tukovej hmoty za účelom získať energiu. Aby vaše telo použilo vlastné optimálne množstvo tukových zásob s použitím Bias Transformation Shakeu, špeciálneho dlhodobého komplexu aminokyselín a kaseínu, spustí nočné turbo spaľovania tukov. Tak proces spaľovania tukov, ktoré vyvolal bodylifter, počas celej noci pokračuje na vysokej úrovni a účinok sa znásobí. Užívanie chutného Transformation Shakeu odporúčame užívať následne po jedle údobnom na sacharidy. Rozmiešajte 2 lyžičky okolo 20 g prášku v 2 až 2,5 deci tekutiny, použite podľa chuti neperlivú vodu alebo nízkotučné mlieko. Zapamätajme si teda. Všetko je možné, ak postupujete správne. Používajte bodylifter s Lipo-Release Body Firming Gelom 3-krát do týždňa. Užívajte denne XLR8 kapsuly a tiež užívajte pravidelne denne Transformation Shake. Používajte Webstar online monitorovací program denne 5 minút. Tak sa vaše telo stane za 90 dní s použitím Bias Perfection systému štíhlym a pevným. Discover a perfect you. Prajem veľa úspechov.